Poslanie správy ďalšiemu adresátovi pomocou hlavnej ponuky správa. Kliknem do správy, ktorú chcem poslať ďalej ďalšiemu adresátovi a potom kliknem na hlavnú ponuku správa. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku poslať ďalej a tým sa mi otvorí dialogové okno s obsahom správy, kde musím vyplniť textové pole, komu chcem správu odoslať. Správu odošlem kliknutím na tlačítko odoslať.